Milí diváci, naša televízia vám prináša vždy aktuálne dianie a preto prerušujeme vysielanie. Informovať vás bude muž, čo priletel z tatranských štítov ako formula. Nasleduje reportáž nášho redaktora Johnnyho Pitbullu. Milí diváci, síce v modernej dobe pravekej žijeme, nikto z nás nečakal, že toto raz zažijeme. Počas dnešného rána, keď muži boli na love a oheň v jaskyniach udržiavali ženy, Bratislavu, hlavné mesto Slovenska, postretli obrovské zmeny. V Gize 3 obrovské pyramídy postavili, v Pise konečne šikmú väžu dokončili a na Slovensku sa v tento deň mimozemšťania objavili. Nad mostom SNP svoje UFO zaparkovali a vo vedľajšom parku v sade Janka Kráľa sa ubytovali. Vidím tu bývalú obyvateľku parku. Čo na to vravíte, pani Sova? Preložím vám to. Je vystrašená a nevie, kde sa teraz schová. Túto kauzu budeme aj naďalej sledovať, tak nikam neodchádzajte, o chvíľu budeme pokračovať. Pomúc, zachraňte ma. Mňa úbohú veveričku. Mimozemšťania ma chcú zjesť a urobiť zo mňa večeričku. Dobrý deň. Je tu mimozemšťan šialený. Prečo sa váľate po zemi? Daj mi pokoj. Ja v nose šušne nemám žiadne.